Čo to je? Čudoval sa Pavlík. Čo to je? Čudovala sa Majuška. Čo to je? Čudoval sa Dunčo. Vzdychal telefón. Tu som si myslel, nikde živá duša. Tu sa nikoho nedovolám. Telefón bol od hladu celkom zúfalý. Veď od rána nič nejedol. Skúšal volať o pomoc, aj keď vedel, že bez peňazí sa nikde nedovolá. A o tie práve išlo, lebo telefón papká iba 50 halierníky. Tie zoženieme, vyskočil Pavlík. Pozri, Majuška, tam ide detko. Budem sa robiť, že je mi zle. Musíme priviesť, povedali si Gujovia. A kým sa tetko spamätal, bol v sanitke. Telefón sa zachoval k Pavlíkovi ako kamarát, ale zasa mal hlad. Vieš čo, Majuška, rozhodol sa Pavlík. Náš telefón sa bude volať Agafo. Hej, ale čo mu dáme jesť? Povedala Majuška. Nič sa neboj, povedal Pavlík. Zoženieme jedla, ojojoj. Dávaj pozor, čo teraz urobím. Zázračný telefon Agafón. A vy ste tetka Drndulíčka, čo rada papká od malička. Ozval sa v zázračnom telefóne Agafón. To je dozajista zázračný telefón? Ako ma mohol spoznať? Ľudia, rýchlo, poďte sa pozrieť. A teta to hneď utekala zvestovať celému domu. Všetci boli zvedaví. A
Pavlíkovi stačilo len pozrieť z okna a hneď vedel, kto je v búdke. Vy ste ujo bradatý, čo dá všetko do laty. Vy ste ujo barica, a kde je vaša palica? A vy ste teta Mariška, čo sa rada zalíška. Teta, vy ste jazyčnica, až vám z toho puchnú líca. Agafón papkal peniažky, len sa tak oblizoval. Tak dobre sa už dlho nenajedol. A zrazu sa z telefónu ozvalo: Dunčo, budeš ticho, veď ma prezradíš. A bolo zle. Všetci ľudia z domu spoznali, že ich niekto prekabátil. A kto si to mal odskákať? Veru ten, kto bol po ruke. Dunčo. Ale Agafón sa na to nevedel pozerať. Bolo mu Dunča ľúto a tak aj tento raz radšej peniažky vrátil. Ujo domovník neodpustil ani jediný 50 halierník. Až potom Dunča pustil a tak psíča vyviazlo so zdravou kožou. Ale chúďa Agafón bol zasa hladný. Tak to preca nemôže zostať, povedal si Pavlík. Chvíľku rozmýšľal a hneď aj vymyslel. Majuška, povedal kamarátke, teraz je rad na tebe. Tamhľa, kto si práve ide? Ja som sa stratila a nik ma nenájde. Keby niekto zatelefonoval mojej mamičke, tá by ma už našla. Nariekala Majuška. Vymyslela číslo, teta vošla do búdky, zavolala a na druhom konci sa ozval hlas. Čože? Aké moje dieťa? Stratilo sa, už aj bežím. Bol hladný a tak musela teta znova telefonovať, tento raz na straty a nálezy. Čože, tašku s nákupom? Takú tu nemám. Vravíte, že sa stratila? Utekám sa ta pozrieť. Taška sa ešte nenašla a už sa zasa stratilo dieťa. A tak sa Agafón znova napapkal a mamička volala otecka. Odkiaľ voláš? Na Žianičku sa stratil. Už letím. Dieťa a tašku Pavlík vrátil, ale aj takto zasa vypálilo zle. Prečo sem vlastne bežím? Čudovala sa pani. Veď žiadne dieťa nemám. Kto vám dal moje číslo? Všetci zasa spoznali, že ich niekto prekabátil. Tam tá malá opica si to vymyslela, žalovala teta s kočíkom. Takže tento raz si to mala vybiť Majuška.
Našťastie Agafón sa zasa zľutoval. Nikdy sa nenajem, ak budete stále podvádzať, vzdychol Agafón. Radšej už ani nič nevymýšľajte. Ale Pavlík predsa vymyslel a tentoraz naozaj dobre. Pretože každá mamička na svete je rada, keď zazvoní telefón a v ňom sa ozve hlas jej dieťaťa. A tak každý, kto má mamičku, vošiel do búdky a porozprával sa s ňou. Agafón sa odteraz najedol vždy do sýtosti a Pavlík a Majuška boli spokojní, že toľky mamičkám urobili radosť.